Poďme všetci spolu, spustíme sa dolu. Tam má otco prácu a my deti školu. Každý deň to skúšať, po sieti sa spúšťať. Tenú linky vlákno, vyšívať to plátno. Každé nové ráno vítame ospalí. Žijeme voľným pádom, tým pádom sa vstávať oplatí. Letíme! Počkaj na dvore, tam nám ten šarkan ešte len poletí. Ďakujem ti, dedo, je krásny. Tak, ocko vezme mušie vajíčka. Babka vezme len deku a muchinky. Dedo octomilky a slnečník. Zíde sa. Viete, ako na parapete zvykne páliť slnko? Na parapete? Veď sme chceli ísť na dvor. Púšťať čarkana. Na dvor? V žiadnom prípade. Veď tam môže byť vietor. Ale fúka len tak akurát. No, A čo ľudia? To by bolo ešte len nebezpečné. neuvidia nás. Nevymýšľajte. Jeden deň si môže rodina užiť pekne spolu piknik v kvetináči. Pôjde sa na parapet a hotovo. Ale prečo vždy rozhoduješ iba ty? Nikto už nechce ísť na parapet, však boli sme tam už toľkokrát. Dobre. Pôjdeme tam, kam chceš ty. Ale celý výlet budeš aj sama organizovať. Dobre, Jaj, tak ja nejdem. Aj tak sa mi nechcelo ísť. to teda nie. Pôjdeš. Teraz rozhodujem ja. Oco, povedz niečo. Však nemusím ísť. No, keď Lili dnes vedie výlet, mali by sme ju poslúchať. Tak na čo čakáme? Ide sa na dvor. Púšťať čarkana. Za mnou. Počkajte. Čože? Dnes je na 3. poschodí veľtrh umelého vlákna? Tam som chcel ísť. Alma, tie tvoje muchinky sú vynikajúce. Na piknik nám už nič nezostalo. Nevadí, aspoň to už nemusíme nosiť. Už je tu výťah. Rýchlo nastupovať. Poďte! No, to si niekto pochutná. Snad to tu nenecháme. Nazdar, pavúk. Nazdar. Ideš na ten koncert? No, vieš, my ideme... ideme tu. Ale veď na 3. hrá tá kapela z 2. Sú fakt dobrí. Možno ešte dojdem. A čo púšťanie šarkana? Ak nedojdeš, prídeš oveľa. Tak nazdar, majte sa. Čau. Lili, a prečo by sme mali ísť len tam, kam chceš ísť ty? Lebo dnes vediem výlet ja. Ale robíš to presne ako mama. Nerobím. Keď chceš, môžeš ísť na koncert. Ale prídeš potom za nami na dvor. No výborné, to je nápad.
A ja si odskočím na veľtrh a stretneme sa rovno na dvore. A každý bude spokojný. Ale... Walter, ale ako nás tam nájdete? Neboj sa, Alma. Toľko pavúkov so Šarkanom tam určite nebude. Toto nedopadne dobre. Len si to pekne užite, rodinka. Teraz to ešte len bude piknik. Lily, naozaj chceš ísť na ten dvor? Áno, dnes predsa vediem výlet ja. Keby s nami šli aspoň Ocko a Hugo. Ale takto? Čo ak tam budú ľudia? Veď bude s nami dedo. No jasné, musíme predsa vyskúšať toho Šarkana. Ozaj, a kde je babka? Zaspala na výťahu. Nechcela som ju budiť. No, aspoň sa povozí, to ona rada. Takže s nami nejde ani babka. Človek! Rýchlo sem! Už nechcem viesť tento výlet. Nevedela som, aké je to ťažké ísť na obyčajný piknik. Lily, chcela si, aby boli všetci aspoň trocha spokojní. Na to som ja nemyslela. Ja zas myslím na to, ako odtiaľ to čo najskôr von. Som už asi aj ťažká však. No, trochu. No, Vyleziem von. Počkaj. Môžeš. Rýchlo preč. Nazdar, oco. Parádne hrali. A skús toto. S takýmto vláknom prepletieme celý svet. Lily, Alma, vy nepúšťate Šarkana? Šarkan! Zostal na chodbe. To nevadí. Keď ide o život, nie sú šarkany dôležité. O život? Stretli sme človeka. Alma? Dobre to dopadlo. Len nám bolo chvíľu trocha úzko. ale kde je babka? Mohla ísť na parapet. Vždy sme tam chodili. Áno, určite bude tam. No, kde ste tak dlho? Už som si myslela, že ste išli niekam inam a ja si to nepamätám. Predsa len nie som ešte taká popletená však. Tak, Nie, babka. Dobre si to pamätala. Kam by sme len išli, ak nie na parapet? Ale slnečník tu už potrebovať nebudeme. Slnko už zapadá.
To je nápad. No. A hoppa! Teda. Teda, kto by to bol povedal, že slnečníky vedia lietať? A že aj na parapete môže byť zábava.